Spoločnosť Synchron vznikla v roku 2012 a odvtedy pracuje na niečom, čo môže zmeniť naše životy. Na BCI, teda Brain Computer Interface, rozhraní medzi mozgom a počítačom. Predstavte si systém, ktorý dokáže prepojiť naše myšlienky priamo so zariadeniami, ktoré používame každý deň. Technológia Stentrode sa zavádza do mozgu cez jugulárnu žilu pomocou katétra, takže nie je potrebné otvárať lebku. Toto zariadenie, vyrobené z modernej biokompatibilnej zliatiny, sa umiestní do ciev v blízkosti motorickej kôry a dokáže zachytávať mozgové signály. Tie sa potom prenášajú do malého príjimača v hrudníku, ktorý ich ďalej posiela na ovládanie zariadení. Už dnes je možné vďaka tejto technológii ovládať mobil, tablet či inteligentné okuliare. Ale keď sa pozrieme do budúcnosti, možnosti sú obrovské. Predstavte si, že jedného dňa budeme vedieť myslou ovládať nielen telefóny či tablety, ale aj televízory, svetlá, elektrické vozíky alebo dokonca robotov. To už nebude len o technológii. To bude o tom, že získame naozajstných osobných asistentov, ktorí nám pomôžu v každodennom živote. A práve preto sa je na čo tešiť.